Zdravý životný štýl pre mňa znamená rovnováhu medzi nejakou fyzickou zdatnosťou a psychickou vyrovnanosťou. Mali by sme dbať na to, aby sme mali dostatočné množstvo pohybu a mali by sme tomu prispôsobiť aj stravu, ktorú prijímame, aby sme na všetko, čo potrebujeme, mali dostatok energie. Nakoľko žijeme v dobe, v akej žijeme a je naozaj veľmi rýchla, tak by sme nemali zabúdať na to, že zdravie je vždy na prvom mieste a snažiť sa nájsť dostatok času si samého pre seba. Dôležité je, aby sme sa hlavne veľa hýbali, či už je to forma nejakého športu alebo už len klasická prechádzka. Nesmieme zabúdať na stravu, ktorá je veľmi dôležitá, čo jeme, tak takými aj sami sme. A veľmi je dôležité, aby sme mali aj nejakú tú duševnú hygienu, aby sme sa zbytočne nestresovali pre veci, ktoré možno nie sú ani také podstatné v našich životoch. Tak myslím si, že tento rok máme tu naozaj veľké množstvo dievčat, ktoré sa aj aktívne a profesionálne venujú športom. Ja som skôr taký univerzálny typ, dosť závisí od ročného obdobia, či je leto alebo zima, tak tomu aj prispôsobujem tie športy a teda snažím sa byť aktívna počas celého roka a hlavne dbám na tú duševnú pohodu, aby to bolo v rovnováhe aj s tou fyzickou zdatnosťou a teda aj celý ten nervový systém, aby všetko bolo v poriadku.